μπαμπές, σισί βασικά, πλημίγκε. Βατσα για το σύμβουλο. No, ty ho ľúbíš. To je uška, ty kde cestuješ, prosím ťa? A ty kde sa ja cestuješ? Teo. Teo. Ty už tu ležíš, Teuško? Ja chodím. Nemá odfotky. Prečo? Veď si taká krásna. Teuško. Nie, ti chce dať pusu, daj mu pusku.